No, bude bolať. Volali sme mu, nedvíha. Možno si ma som také ženské sníva. To je ho. No, ty rýchlo. Jak sa mu dačo stalo? Zabudil si, tak ma Andrej stávať. Chcem vám pomôcť. Už ma bude volať, že neprišiel vám pomôcť. Poď, chlapi, prišiel, poď nám pomôcť. Juro sa stratil. Nie, kde ja, nie tam, kde máš spať. Poďte, ak ide s nami, hľadaj to. Oblečte sa trochu. Dievčat sa sníval. Aké si bol? Je také pekné. Farárovi sme volali, že on príde. Ak chcete zostať tu, kto ide s nami, tak poďte. No, kto ide s nami? Chcete ísť takto s nami? Tak sa sníval som, tak sa lítal. No, oblečte sa trochu, lebo my sme ho videli, že išlo dať tým stronom. Juro? No, my sme ho boli volať, lebo nám dačo tam pokazilo, že má potrebovanie. Neprišiel na chodcu, ako sme išli z chaty, ale tiež išiel dole. Baterky si povedzte. Baterky. Baterky si povedzte. Poďte. Máte baterku, niekto dá mi rýchlo. Nie, no bojím sa u teba, je veľmi chladno. Radšej tu zostaneš s Romanom a príde aj farár za pár sekúnd. No, lebo ja sa tiež bojím. Ja idem. Tak sa oblež poriadne, nie že pôjdeš ako v krátkom tričku. Ja sa nechce ísť. Ja budem dávne ďalej snívať. Jo, jaká bola. Iba ak niekto chce ísť s nami. Bola také tie ľudské nohy. Poriadne sa oblež, že vonku chladno. Mati. Ideš? Nie, neviem. A nechoď. Choď, no. Jo, ale to si nevystrelil. Žiaľ, není. Čo sa choď pozrieť tam, kde spal, tak tam není. Možno ešte na záchode. No, na záchode není. A koľko hodín? Som tak saníval. O pol tretej. Také pekné. Ty nejdeš? Kde? No, Ďuro, veď nevieš. Ja tam nemám ísť. Ty ideš? Máš párátko, ja tam nemám ísť. A Ďuro, ty ho naháme tam? Čo, dýcham ty nič? Nie. Nikoho nechce ísť hlavne s tom. Nechcete ísť? Tak Ďuro sa toho stará, vy ho nechcete ísť nás. Jo, ale ja som taký pekný. No a kto vie, kde je Ďuro? A vy ešte? Chápeš to? O blondínke si díva. Čo? Ja, taká pekná štíha. Prestaň. Už ale chápeš, Juro, tu neviem, pozrieš, čo sa stalo. Kde mohla? Počúvať, je rozvážne. Oboj sa išlo na tiež. Nejdu. Nejdete, no vy ste dobrí kamaráti na to. Ty kokos, ja som dačo stalo. Bol tu. Do kočovnička spala si hodiny. No, tak ak ho nájdeme, tak ešte budeš spať. Hej? No, tak ho videli tiež tak. Potom ma zobudenie bude. My sme išli po ňo, že lebo sme niečo spravili s vodou, to je jedno. Išli sme po ňo, že a on to proste nie. Nikde. Teraz pred chvíľou sme po ňo išli. A neprišiel som. Ty kokso, také strašidelné dáčo. No, zober si aj vúnu dáku na seba. Veď koľko mám, no. Dobre. Počkaj, nie. No, Púdať. Máte. No, tu máte dobrý poriadok za to. Tak vieš, ktoré je tvoje. Chytro sa zobač.
No, lebo vonka je zima, vietor fúka. Čo? Ty taký prejdeš? Ty si predpokladám. Čo, pohľadáte? Ja si predpokladám, že naozaj. Bojíte sa o Jura? Juro by vás isto išiel hľadať. No, tak jasne. Lebo proste musí to byť vedúci náš, niečo sa... A my sa bojíme ho len tak nechať. Tak rýchlo ovočíme. Nie, tak... To tak ty nejdeš, Paľo? Víš, to je nebezpečné. No a Ďuro je tam sám. Môžeme ísť aspoň spolu všetci. No to tak napadne. Rýchlo, rýchlo. Neviem, kde je proste a som v strese. Príjme dole, príjme. Nebudeme ho kričať. No to nebude sranda, keď tu Jura nie je. Taký diviak príčalte. Vystávate. Zamrznutého, kto vie, kedy išiel. Kto vie, keď spadol. Obliekol sa poriadne? No. Isto? No tak ho ideme hľadať, nie? Vonku je zima. Daj si vetrovku. No veď. No ja nemám to. Zamrzne. Videl, čo si dal na seba. Nie, aj tu trocha zima. No veď. Ale bez vetrovky. Počúvajte. Áno, čo ti je to dieťatko? Tam on tak myslí. Ešte Marek. Martin, ideš? Počúvajte. Počkáme sa, ideme všetci spolu. No veď. My s tými tiež bojíme. Však práve preto. Aj Andrej ide, dobre, ideme si viac. Máte lampáše všetci? Kto tu vás No, na kuchyňskej linke, takže spravíme ono. Mám. Hej, máš? Máš? Andrej, nič dobrý. Kde Je tu máš? niekto, kto nejde s nami? A či neví? Páľo. Páľo nechce ísť. Má tu, že... A vy chcete ísť? No, ja Mám tu Chceš? a ešte ide to Už by sa volal po tretí. Kde? Že už bol dávno po tretie. Ja, že už je 6 hodín. No, nedávno. Takže to spím iba hodinu. Kde máte tam? Všetci ste prichystaní? No. Pohúvať všetko? Roman, koľko hodín? Pol tretej. Sa na chvíľu pol tretej. Ešte len. Do chvíľu sme mohli už spať. Počúvajte. Je vonku chladno. Všetci ste... No ja len tak na oblečený. Ja mám ešte posledný krát. Polož. Škáda. Jaj. Kde tá moja ona? Tak myslíš. Ja už zaberiem. Počkajte, ešte Vydržte. Volám. Teraz už som pred chatou. Volám ho, nedvíha. Dobral si lampáš? Čo to? Tu. A není to tu tá rozcvička, čo ste vraveli? No, vezme sa vrali, že sa Sa oblečky vrali. A budete kontrolované? To, no je tak tam spal. Tam mal spať, no. Choď mi nájsť ho. Veď tam sme sa boli pýtať. No veď. Vydrž, ešte tam ideme za sekundu. Ideme sa, počúvajte, všetci čakajte, tu ideme ešte za Davidom. No samo. Ozaj, kde je samo? Počúvajte, tak. Čas spí, to sme ešte čas. Počúvajte, takto, ticho. Musíme ísť spolu. Ste všetci pripravení? Áno, ok, už. A nie ideme sa pýtať. Však ideme za nimi len sa By som mohla. No tu bude chrliť oheň, keď nájdeme Jura, ktorý nie je. Lebo proste mal prísť sem a neprišiel sem už asi tak hodinu. A prišli sme do jeho izby nikde. Ja viem, kde je môže sa krčme. A tu je krčma. Tu je krčma, to máš pravdu. Teraz žieleňmi.
A to je fakt iba. Ja že už je dáš. Užívajte. Preto som sa... Užívajte sníh. Počúvajte. Potom nám by mu nepreplo. Tom. Kto vie, kde je? No však to... Nie, že preplo, aby nebol zamrznutý niekde. O, za hodinku už nejde. Zamrznutý. Čakajte tu, potom. Lampa. Tu. To vtedy. Ja práve, že... Čakaj.